Naše škvárky máš ako popcorn, pomedzi jedlo. Slovenské tacos, zemiaková placka, zabíjačková kapusta s mäskom, ktoré sa rozplýva. Vidíte to? Kyslá smotana a znova chrumkavosť, ktorú ja tak milujem, je tu zemiaková slama. Takže poďme si to chutnať. Ale tá kombinácia veští, že to môže byť len a len dobré. Vynikajúco. Znova, tradične, netradičné. Takže jedine v Pestuči. Milujem neudenú klobásku. Milujem ju. A takúto presne nájdeš u nás iba do vypredania zásob. Zabíjačkové hody tento víkend maximálne. Čerstvo urobená klobáska. Naša klobáska. Posledný môj favorit. Naša domáca sekaná, zemiakový prívárok, zelený olej, k tomu kváskový chlebík. Jedna báseň.